Ľudia sa prebudili na to, že ich odnáša voda. Pred 50 rokmi pretrhlo hrádzu v zemianskych Kostolanoch. Ničilo domy a katastrofa si vyžiadala aj ľudské životy. Sestra ma upozornila na to, že aby som sa išiel pozrieť, ako sa zosúva hrádza. Tá masa, keď narazila do toho domu, tak po dome zostala len rovina popola. Hrádzu za mnou pretrhlo presne pred 50 rokmi. Zemianske Kostoliany sa zrazu ocitli pod masou popola a vody. Pán Stanislav mal vtedy 22 rokov. Tony popola zmiešaného s vodou sa valili aj na dom, v ktorom býval. Tesne predtým z neho vybehol. Na vlastné oči videl, ako jeho suseda zahynula aj s malými deťmi. Vybehla z domu, ktorý bol tesne pod telesom hrádze, na dvor. Vzala dve deti, jedného dvojročného a päťročného chlapca pod pazuchy a vbehla dnu do domu, počítajúc, že ten dom ju ako ochráni pred tou masou. Vlna však dom zmietla, niektorých zas voda s popolom vyhodila priamo zo spálne. Pokojne doma spíte, naraz vám jednou časťou domu vletí tá masa a vyrazí vás so všetkým inventárom z vášho domu na druhú stranu. A teraz sa precitnete a neviete, kde ste, čo ste. Aby sa ľudia neutopili, chytali sa stromov. Istú ženu našli utopenú niekoľko stoviek metrov od domu v okolí železničnej stanice. Hovorí sa, že obetí bolo viac. Zahynúť tu mali aj vojaci, ktorí hrádzu strážili. Boli reči všelijaké, ale oficiálne sme sa nič nedozvedeli. Za pretrhnutie hrádze vraj mohlo mimoriadne daždivé počasie. To sa aspoň oficiálne v tej dobe hovorilo. Hrádzu aj dnes pravidelne monitorujú, merajú najmä spodné vody. Aby sme zmapovali vlastne súčasný stav, ktorý existuje. Odkalisko je vraj bezpečné, no ľudia sa aj po 50 rokoch pozerajú na hrádzu stále s rešpektom. Dúfame, že sa to nezopakuje. Zo zemianskych Kostolian, Peter Ziman, Televízia Markiza.